Ak sa vám náhodou niekedy stane, že vám na pulte vypíše túto hlášku, že máte zaplnený disk, tak veľmi jednoducho to vyriešite. Kliknete Purpose, OK a ideme hore na súbory, Folders, disk C, Program Files, nie, Program Files, je tu zložka, ktorá sa volá takto, ktorá si robí zálohy každú chvíľku. Z tohoto súboru log treba vymazať pár týchto súborov, aby sa trošku uvoľnilo miesto. Keď sa trošku uvoľní miesto, tak to zatvoríme a ideme do Control Panel, More, Programs and Features a teraz nájdeme ten istý program tu a dáme ho odinštalovať. Dvakrát odinštalovať. Hotové. To môžeme zatvoriť. Zatvoriť folders. Program files. A už je to len tento log, stále plný. Prvýkrát sme si iba urobili miesto, aby sme dokázali odinštalovať ten program. No a tentokrát s ním skoncujeme na dobro. Vymaže sa a systém C má zrazu more miesta. Komplet. Veľa šťastia.